Páni, vítam vás pri novom videu a ako ste si všimli už asi, tak mám novú postavu, aby ste ma už videli a mám k tomu ešte aj také pózy. Idem ešte raz za like a odber to Valorant, čo ja také hľadám, parasky hry. Už to aj mám také skiny, ale ma vysnajpoval, čo už s tým môžem narobiť. No a táto hra už mi aj viackrát vyskakovala a som sa rozhodol, že si ju skúsim. Celkom dobrá je. Taká CSGO, dobre funguje. Princíp. Tak to určite ti... Aj toto. Mapy dobre zatiaľ fungujú. No ale určite to nie je najlepšia hra. No asi aj budem robiť tú sériu, lebo za mňa ako je to dobrá hra, ale nie je to najlepšia na Robloxe, takže asi tak. No a jak sem to asi skipneme, lebo nie je tu nič zaujímavé. Potom po hre som otváral kľúčenku keby na peste a padlo mi toto. Potom máme ďalšie, domkneme. No. Fuj. Pohode. V tejto situácii konečne mi hra vyhľadala hru. Áno. OK. Nie. Sme v Backrooms. To nie je dobré. Ale kamarka tu ešte k tomu dal, že toto. Môže byť aj periféry, tam tak. Ako asi až taký Toto more bývať za tebe zmrtvý. ale co nechcete v Backrooms? Tak no. Aj to má taký dojem, že sme v Backrooms ako. Ja som spal psa. Pozor, kapitán. OK. Kam nie do chodu má toto? To zase o kúsok skipol, lebo nudné je to tam. Už fakt. Si to aj malý kúsok gameplay, tak som tu až tak veľa nestrihal. Takže nemáte zač. OK. Big Arena, fajn, dobrá. Sú v pohode. Tam fakt, ďalší. Nie, to je fajn toto.
Gdzie Safir? Okej. Very good. Sorry, že som nerozprával. Viete sa zasunúť do čo. Tam to neexistuje, tam zareť neexistuje zvárne medky. Tam to by bolo o 100% lepšie. Alebo keby aspoň healovať nebolo. Ale vlastne fakt, že sa aj kúpim túto konec. Či taká moja múderosť, ten vrep sa mi zdá, že je zo CSK ako skin. Kámo, jak som to spravil, tak to neviem. Ale to neviem. No, ale ako fakt neviem, jak som to spravil, ale okej. Taká karama, to nebude sa ešte týma. Why? Co? Tam sorry, ale... Sorry, že som ti vzal týmenka, no. No, ježiš. Nie. Właśnie się znajduję. Oni są... Tam opäť, ja ešte to budem tryhardiť, ešte minúta a na budúcom videu budeme už. Takže chápem. Ako dúfam, že chápete, jak to myslím. No, ale aspoň už viem, že... Okej. No, fajn, dobre. Tak, kam to bylo? Áno, poď. Dáš. Ty máš 85, on musí byť 1. To znamená, že ty by si mal byť viac gold. No tak, poď. Tam je, typek, tam je, poď. Jeden víno. No tak, poď. To si robíš tak, kaničku. Vaj, nepochopil som. A. Nie. Ja som to umil. Easy.
Więc mamy to. Mamy to kamo. No. Kiedyś w ogóle. Tam obiad. Tak, to tak są to przekazały w ogóle. Okej. Posłana gra. To kamo mnie RPGczko. Teraz tu są bolfajka, mo takie RPGczku nam nie dają. Pamiętacie, to skusiałem, tak to nie wiem. Tam chodź, zabiega, ona. Wreszcie nie tak. Ha, okej. Dzisiaj wygraliśmy. Dámy a páni, dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Nezabudnite dať like a odber. A hlavne čo, nezabudnite ísť na kanály Breaker Vrask a Matuša. Mr. Bombastic Bomba. Dej odběr, like, komentář a budeš Sigma, pokud nedáš, tak nebudeš.